Chceme byť v jadre Európskej únie, no potraviny vraj máme horšie ako na západe. Bratislava dnes hostí ďalší summit, tentokrát za rovnakú kvalitu produktov pre všetkých. Premiér považuje dvojakú kvalitu potravín v únii za veľký politický problém a hovorí, že to z nás robí občanov a spotrebiteľov druhej kategórie. Ministerka Matečná pre svoju tému získala aj ďalšie stredo- a východoeurópske krajiny. Prečo teda Únia stále problém nevidí tak ako my? Ako stredná Európa dokáže, že sú potraviny u nás menej kvalitné ako na západe? No ako sa celá situácia vyrieši? Dá na to odpovede aj dnešný bratislavský summit. No a o tom všetkom sa pobavíme s generálnym riaditeľom sekcie potravín a obchodu na ministerstve poľnohospodárstva Milanom Lapšanským, ktorý práve prichádza zo spomínaného bratislavského summitu. Pán riaditeľ, dobrý deň, vítajte u nás. Príjemný dobrý deň všetkým poslucháčom Rádia Express aj vám samozrejme, pán moderátor. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň ešte raz. Ďakujeme aj, že ste prišli. Pani ministerka celý deň to tam moderuje. Tu teda ospravedlňujeme z dnešnej debaty, ale pokiaľ sa aj niečo podarí vyrokovať na pôde tohto summitu, nech sa páči. Pán riaditeľ, tá prvá otázka pre vás je najmä, o čo tomuto summitu vlastne ide? Samozrejme, kto sa na ňom účastní? Prípadne podotázka, či nás ako organizátorov nemrzí, že neprišiel aj Jean-Claude Juncker ako predseda Európskej komisie. Dnešný summit je veľmi významný v tom, že vlastne bol podnetený aktivitou Slovenskej republiky, ktorá vlastne vyvrcholila v závere roku 2016 práve aktivitou pani ministerky Gabriely Matečnej. Ten problém duálnej kvality nie je nový. Doteraz však nikto tak intenzívne za riešenie tohto problému nebojoval ako naša pani ministerka. A dnes sa stretávame vlastne na, dá sa povedať, najvyššom fóre, ktoré v tomto čase bolo na samite, na ktorom sa zúčastňujú mnohé európske krajiny, zástupcovia dodávateľov, samozrejme aj Európske komisie. Okay. Čo sa týka tých najdôležitejších hostí, okrem premiéry V4, pani eurokomisárka Jourová, zástupcovia Európskej komisie a samozrejme najvyššie vedenie dodávateľských organizácií. Čo sa týka Žána Kloda, prečo neprišiel aj on, aby spotrebiteľom ukázal, že je to naozaj vážna téma? Nemám takúto informáciu, ale delegácia Európskej komisie je široko zastúpená. To je pravda, spomínali ste aj jednak týchto dvoch eurokomisárov. Ja pre našich poslucháčov poviem, že pani eurokomisárku Jourovú sme pozývali do štúdia. Dokonca už sme včera avizovali, že aj príde. Pani eurokomisárka napokon si to rozmyslela, nebudem tu rozvádzať, prečo, snáď to boli objektívne dôvody. Dobre, aká je teda, pán riaditeľ, momentálne v týchto minútach, dňoch tá situácia s dvojakou kvalitou potravín na európskom trhu, na trhu Európskej únie, tá nám doteraz v podstate odkazovala, povedzme, že už sú tie odkazy miernejšie, ale doteraz to tak vyzeralo aj cez pani eurokomisárku, že veď dobre, je tu taký problém, ale vy máte ako národné štáty všetky páky na to, aby ste si to vyriešili sami. Samozrejme, doteraz bol tento problém vnímaný skôr ako vec lokálnych autorít, možno z počiatku zo strany Európskej komisie alebo starých členských štátov ako vec trošku zľahčovaná. Nejaká politická agenda konkrétnych lídrov. Samozrejme, dneska sme úplne v inej situácii. Takmer tretina štátov Európskej únie sa zapojila do procesu testovania výrobkov, ktoré nezodpovedajú kvalite, ktorá je v západných krajinách. A sú na tom rovnako názorovo teda? Bohužiaľ sme našli toľko porušení, že samozrejme dneska na tom samite môžeme konštatovať vzácnu zhodu názorov, názorovú jednotu a dal by som povedal až taký zdvihnutý prst tým firmám, ktorých sa to týka. Máte pocit, že komisia už to začína trošku chápať, pretože aj napriek tomu, že tie jej vyjadrenia, či už je to komisárka Jourová, alebo šéf komisie Juncker, už nehovoria, že vyriešte si to sami, ale ešte stále nehovoria ani to, čo žiadame my. V poriadku, začneme meniť legislatívu. Ešte stále hovoria, poďme robiť ešte viac kontrol, poďme to skúsiť ešte riešiť. Povedzme práve, Juncker ešte v júli na stretnutí s Ficom dal takýto odkaz. Zvolajte do Bratislavy sami a skúste si to s tými dodávateľmi vyriešiť. Viete, práve preto, že sme urobili už druhé kolo tých národných testovaní a vlastne druhý taký summit V4, najprv plus 4, potom V4 plus 7. Čiže je to 11 krajín, hej? Tak 11, sa bavíme. 11 krajín. Stredná, východná Európa. Presne tak, odprezentovalo svoje zistenia a samozrejme svoju, ako by som povedal, veľmi negatívnu mienku o tomto veľkom probléme. Uh-huh.
Začali sa diať procesy v Európskej únii a komisii tak, že vlastne sa smeruje k vytvoreniu jednotnej metodiky pre posudzovanie tých kvalít jednotlivých potravín. Pani Jourová to dneska nazvala, že to je tzv. Vodítko, ktoré sa tvorí jednak v spolupráci s národnými autoritami, jednak v spolupráci s výrobcami, aby to bolo možné aplikovať do praxe. A do budúcnosti to testovanie bude len a len rozšírené a hneď na úvod poviem, že dneska už politici konštatovali, že problém sa netýka len potravín, ale aj kozmetiky, detergentov a dokonca stavebných hmot. Ja by som sa práve veľmi rád dostal hneď k týmto konkrétnym výrobkom, aj k tým našim alebo českým testovaniam, ale ešte predtým sa opýtam, i keď je to, uznávam, trošku politická a neodborná otázka, vy ste generálny riaditeľ jednej konkrétnej sekcie, ale predsa, aj na tom júlovom stretnutí Fica s Junckerom z úst šéfa komisie zaznievali aj také vety a musím povedať, že sa pri tom usmieval pán Juncker, keď hovoril, že je to prvýkrát, čo za ním prichádza niektorý z predsedov vlád členských krajín V4, Polsko, Maďarsko, Slovensko, Česko a žiada ho, aby si Brusel zobral od nás viac kompetencií na seba. Nie je to také zvláštne, pán riaditeľ? Samozrejme, my si myslíme a sme o tom plne presvedčení, že tento amorálny problém dvojaké kvality potravín alebo produktov všeobecne je tak masívny a tak dôležitý, že riešenie by mala zastrešiť Európska komisia a európska legislatíva. Aj napriek tomu, že by to znamenalo, že národné štáty prídu o nejakú kompetenciu a presunujú na Brusel? Ja si myslím, že to bude len zjednodušenie legislatívy a aplikácia na národnej úrovni. Tam smeruje vlastne aj celý záver toho nášho samitu. Rozumiem, to testovanie si predstavujete ako? Niekde na nejakom neutrálnom mieste s financiami Európskej únie, alebo... Chápem to tak, že sa zadefinujú jednotné metodiky a kritéria na to, akým spôsobom posudzovať senzoricky alebo inak jednotlivé položky, v akých laboratóriách a za akých podmienok sa majú diať. Tu musím podotknúť, že všetky... Som sa aj chcel spýtať, čo vám nedôverujú tým testom, ktoré sme robili my a Česi? No všetky testy boli vykonávané v akreditovaných laboratóriách práve v súlade so všetkými legislatívnymi vyhláškami a s izonormami, čiže toto bola nespochybniteľná vec. V prvopočiatkoch, keď tie testy vychádzali veľmi negatívne, tak bola zo strany výrobcov snaha nejakým spôsobom znegovať tie výsledky alebo naštrbiť ich, ale na to sme si dali veľký pozor. To znamená, že toto sú absolútne neprestrelné argumenty, ktoré my kladieme na stôl. Tak poďme k tomu. Aké testy spravilo Slovensko, po prípade Česká republika, a hlavne čo z nich vyšlo? A teraz myslím aj, o akých potravinách sa bavíme a aké v nich sú problémy. Povedzte. Presne tak, Európska komisia dneska konfrontovaná s tým, že vlastne na Slovensku sa už udiali druhé kola testov. Desiatky výrobkov, presne to isté sa stalo v Čechách, v Chorvátsku a tak ďalej a tak ďalej. A musím smutne povedať, že viac než 50% výrobkov v Chorvátsku, dokonca 75% výrobkov nieslo znaky výrazných rozdielov v kvalite. Fakt? Hej. A kde vidíte tú deliacu líniu? Niekde na pomedzi Polska, Nemecka, Česka, Nemecka? Ja si myslím, že sme na vrchole takého ľadovca, také špičky, objavili sme niečo, čo má oveľa masívnejšie pozadie. Súvisí to s veľmi amorálnou obchodnou politikou niektorých väčšinou nadnárodných spoločností, ktoré si z určitých trhov vytvorili, nechcem povedať smedisko, ale proste odbytovú zónu pre menej kvalitné výrobky. Zostane, tak pošleme na Slovensko, hej? Alebo pozametáme, zozveme, zabalíme, pošleme na východ. Je to smutný fakt a tu by som chcel rád povedať, že dokonca nie len, že máme konzumovať výrobky, ktoré nie sú porovnateľné s tými, ktoré sa predávajú v západnej Európe, ale dokonca drahšie. Ak by som mohol uviesť... Poďte do toho práve to, lebo ja si predstavujem aj toho nášho spotrebiteľa, ktorý príde do nejakých potravín alebo do takého obchodu, či on vlastne si uvedomuje, že nakupuje potravinu proste horšej kvality ako ten istý občan Únie, akurát teda o pár kilometrov ďalej v Rakúsku. Túto informáciu my musíme poskytnúť zákazníkovi, pretože na pulte náš nájde len jednu variantu výrobku. Čiže on to nemá ako porovnať, pokiaľ nechodí pravidelne, ťažké, povedzme, do Rakúska na nákupy. Presne. To poznáte, v 90. rokoch už sa ľudia vracali z tých zahraničných trhov a vravili, tam to chutí lepšie, tam to lepšie peria a tak ďalej. A toto ste zistili, že je pravda, áno? A to sa potvrdilo samozrejme a dnes hovoríme o tom, že je absolútne nejak keď vytvárame občanov druhej kategórie,
Tie hovorte konkrétne, pán riaditeľ, nech sa páči. Sa povedal, napríklad máme jedného obrovského výrobcu tuniakových produktov. Existuje také paté, to je 100-gramové balenie. Na náš trh dodáva výrobky, ktoré obsahujú 33% tuniakového mesa. Na svoj trh dodáva 47% toho tuniakového mesa, teda 47%. A čuduj sa svete, jeho kvalitnejší výrobok s väčším obsahom mesa stojí polovicu toho, čo na Slovensku. Kde napríklad? V Rakúsku, v Nemecku? Napríklad Taliansko, hej? Napríklad. Polovicu ceny, polovicu. Za ktorú predávajú tu Euro 20% nižším obsahom mesa, presne, áno? Tak, Euro 59 stojí na ich domácom trhu, keď sme odpočítali samozrejme DPH, ktorá je rôzna, a u nás 3,10, 3,30, ako v ktorom obchode. Je to, no dajte niečo ďalšie. Jeden takýto prúser, no mohol by to byť omyl. Lieskovo-orieškova natierka, napríklad veľmi známa, áno, veľmi známa, strašne silná firma. U nás aplikuje menej lieskových orieškov a menej kvalitné kakao ako napríklad na trhu v Nemecku. Uh-huh. A tá istá natierka stojí o 1 euro viac u nás. Nepredstaviteľné. Ďalší výrobca nám dáva jesť sušenky s palmovým tukom a vo výrobkoch, ktoré predáva v identickom obale v západných krajinách je maslo. Uh-huh. Neviem, či naši výrobcovia vedia presvedčiť a normálne odargumentovať, že či sme my milovníci rastlinných tukov alebo kuracieho separátu. Ja strašne som zvedavý na argumenty výrobcov, prečo sa toto v našich krajinách deje. Je to plošný jav, niečo okay. Nepredstaviteľné. Spomínali ste aj, kľudne spomente, ak je tam nejaká takáto skutočne častokrát nakupovaná potravina, ale spomenuli ste aj iný segment výrobkov, teda drogériu, a tu sa tiež aj na Slovensku, no, bolo to považované buď za také mýtusy alebo nadnesené reči, že ja si kúpim prací prášok nejaký v Rakúsku a on mi to vyprie lepšie, ako náš. Toto ano. Sa potvrdilo, alebo je to hlúposť? Samozrejme sa to potvrdilo, však všetky gazdinky, ktoré perú, vedia, že úplne ináč perie prášok kúpený v zahraničí, ináč u nás. Dodatočne výrobca hľadal argumenty, povedal by som až smiešne, o tom, že máme inú skladbu flákov, inú teplotu vody, iné zloženie vody. To je vyslovene úsmevné, hej? Tak ja tu trošku aj strácam reč, že čo sa vás ešte opýtať, lebo to ťažko niečo v tomto, aj potom si ťažko predstaviť tie argumenty z druhej strany. Len je tu pár faktov a jeden z nich hovorí napríklad aj o tom, že keď Európska únia ako taká chce prijímať novú legislatívu, no tak si to musíme predstaviť inak ako v našom parlamente, kde sa otvorí schôdza Národnej rady, ktorá má povedzme 50 bodov, 50 návrhov, zákonov a iných vecí. No a máme to na tri čítania a v podstate v priebehu 2 mesiacov je zákon hotový. V Európskej únii prijatie jedného legislatívneho počinu trvá aj 3 roky. A my sme v tomto ešte ani nezačali, čiže ako teda sa spoliehať na úniu, že to vyrieši, keď kým založí tie spoločné testovacie laboratória, pripraví na to podmienky, zafinancuje to, potom zistí, že vlastne to, čo Československo, Bulharsko, Rumunsko, Polsko hovorili, že je skutočne pravda, no tak poďme meniť legislatívu, no to ja to vidím, že na 5 rokov ešte dlhšie ako tie naše diaľnice. Pán riaditeľ. Podstatné je, že jedného dňa tá legislatíva bude a proces sa začal. Ja si myslím, že už dnes, keď médiá dali priestor komunikovať túto tému, vytvárame dostatočný tlak na tých nepoctivých výrobcov, aby svoje konanie zmenili. Majú na to čas, majú na to priestor a to, čo kedysi začali po revolúcii v 90. rokoch, kedy náš trh bol voľný a oni mohli sami rozhodnúť svojvoľne, aký výrobok umiestnia na náš trh a urobili zrovna toto, aby svoje chyby napravili. My ich vyzývame, dokonca sme mali pár stretnutí a musím povedať, že už to reagujú na to už tak trošku pozitívnejšie. Áno, ten spomínaný priznávajú výrobca tých sušienok už povedal, že mení receptúru, áno, a že jednoznačne bude tam maslo aj pre Slovákov, Čechov, Maďarov, Poliakov. Dobre, som zvedavý potom na cenu, že či bude rovnaká ako teda pre Rakúšanov alebo Nemcov, ktorí majú... Musí byť, lebo dneska ten lacnejší rastlinný tuk prináša pultovú cenu vyššiu, hej, čiže je to trošku... No, ja som presne preto tú otázku položil, ako by to trošku strácalo celé logiku. No, posledné dve otázky, pán riaditeľ, vidíme aj to, ako na to reagujú teda politici. Náš pán predseda vlády Fico už opakovane sa vyjadril, že buď sa teda s Európskou úniou, a už nielen my, ale aj spolu s týmito 11 krajinami Strednej a Východnej Európy dohodneme, alebo začneme proste príjmať solo kroky, hovorí o dvoch možnostiach. Jedna je taká, že čo sa týka verejného stravovania, viem si predstaviť štátne inštitúcie, školy, škôlky, skrátka všetko toto, bude sa preferovať nákup domácich potravín, čo je ale proti pravidlám trhu Európskej únie.
Druhá možnosť, ktorú predseda Fico naznačuje, že by sa tieto krajiny spojili a požiadali by svojich občanov, aby sa podpísali pod petíciu, ktorá keď dosiahne minimálne 1 000 000 hlasov, Európska komisia musí sa zaoberať a musí začať pripravať legislatívu. Sú tam nejaké ďalšie možnosti, alebo je to toto, o čom hovoríme? Jedna aj druhá alternatíva sú veľmi účinné. Ja si myslím, že nájsť tých 1 000 000 podpisov na to, aby sa Európska únia začala venovať problematike intenzívnejšie v prípade, že sa nezačne, ale ja som presvedčený o tom, že už začalo. V 11 krajinách to asi nebude veľmi veľký problém. Presne tak. Viete čo, veľmi účinnou metodou je aj negatívne PR. Ak budeme zverejňovať, ktorých spoločností sa táto problematika týka, ja si myslím, že budú veľmi rýchlo budete, reagovať. Budete, pán riaditeľ? Lebo to je to, čo sme sa bavili. Už to robíte. Kde si ten náš spotrebiteľ nájde zoznam týchto firiem? Zatiaľ sa to dostalo iba medzi novinárov. Oni boli oboznámení s výsledkami testov v našej krajine. Je to zverejnené. Ja si myslím, že už minulý týždeň... Dajte návod, kam ísť? Cez naše mediálne, samozrejme, je to čiže buď prístupné. Cez ministerstvo podhospodárstva, cez styk s verejnosťou, alebo cez váš web, máte aj tam nejaké informácie? Neviem, čo to je na webe, klamal by som. Možno by to bolo ale testy sme zverejňovali, nebol s tým problém. Dobre, tak minimálne je to návod pre našich spotrebiteľov, aby sa na to kúkli a potom vedeli, čo kupovať, prípadne aj nekupovať v tých obchodoch. No a vytvoria si svoj názor, samozrejme. Presne tak. No a tá posledná vec je to, čo vy už ste aj načali, že mnohé firmy už teda začínajú na to počúvať a začínajú sa meniť. Aj predseda vlády hovorí, že vidieť, že niektoré firmy, tak ako ste aj vyspomínali, už tú receptúru zladia pre všetku, pre celú 27. Dovolte, aby som hovoril teda 27. Európskej únie. Alebo niektoré, že prichádzajú s tým, že síce tú receptúru nemenia, ale zmenia aspoň obal. No ale na to by som sa napokon opýtal, pán Eťo, že toto sme chceli, aby teda nám tu nadnárodné firmy menili obal a posielali nám tu proste výrobky menšej kvality. Dobre, už to bude odlíšené, ale budeme si hovoriť, no my Slováci musíme sa uspokojiť. Ja si myslím, že príde doba, keď sa spotrebiteľ, lebo je veľmi edukovaný, je veľmi rozhľadený, vôbec by som ho nepodceňoval, spýta, z akého dôvodu tento veľmi populárny kolový nápoj má pre Slováko izoglukózu pre ostatných cukor. Ja som si dovolil doniesť takéto dva identické výrobky na prvý pohľad. My to nakrúcame aj na kameru, čiže na videu to bude vidieť. To je úplne fantázia. Jeden má 5% ovocnej šťavy, druhý 12%. Vidíte v tom rozdiel na prvý pohľad? Nie, nevidím. Potom ochutnáte, ja si myslím, že aj v chuti zistíte, že to je vážny rozdiel. Za tie isté peniaze, pán redaktor. OK, tak ja len poviem našim poslucháčom, ktorí nebudú vidieť naše video na YouTube, že ste doniesli dva sladené žlté nápoje, ktoré vyzerajú prakticky identicky, akurát, že jeden sa predáva v Rakúsku, druhý u nás a obsah týchto vecí, o ktorých ste hovorili, cukor alebo tá izoglukóza je úplne iný. Obsah ovocnej šťavy, samozrejme. Tak, presne tak. No dobre, my to budeme sledovať spolu s vami. Budeme sa aj rozprávať o tom určite, či už s vami, pán riaditeľ, alebo s pani ministerkou, ako sa to celé pohne po dnešnom bratislavskom samite. Veľmi pekne ďakujem, že ste tu boli, generálny riaditeľ sekcie potravín. Príjemný deň všetkým a menej tých problematických potravín všetkým želám. Dúfajme, pán Lapšanský, všetko dobre, dovidenia. Dovidenia.